Ľudia nie sú dokonalí, takže v procese prepisovania sa samozrejme vyskytli nejaké chyby. Prenos textu z originálu do súčasnosti je mimoriadne dobre overený, lepší ako ktorýkoľvek iný staroveký spis. Nová zmluva je približne na 99,5% textovo čistá. Ak by vás zaujímalo, aké sú najlepšie súčasné preklady, tak tu je tabuľka úrovne dôveryhodnosti prekladu Biblie. Samozrejme, najlepšie sú originály, alebo prakticky Biblie v pôvodných jazykoch. Ale to by sme sa museli naučiť mŕtve jazyky Biblie. V angličtine prevláda podľa tohto zdroja King James Version. Na Slovensku je to podľa môjho názoru preklad profesora Hroháčka a v Českej republike to bude najbližšie k originálu Biblie, Biblia Grálická. Slová Hospodinové sú čisté slová, sú ako striebro, prepálené v topickom kotle z hliny, prečistené 7 ráz. Ty, Hospodine, ich ostrežieš. Zachováš ho od tohoto pokolenia až na veky.